Chystáme sa vydať na spoločnú cestu k pochopeniu toho, ako sa menia názory. Na konci tejto cesty budeme schopní využívať to, čo sme sa naučili, nie len na zmenu názorov iných, ale dúfam aj na zmenu našich vlastných, pretože sa to neraz stalo aj mne. Dnes nahrávame knižku Ako sa menia názory od Davida McRaena. Je to knižka o tom nie len ako ľudia menia názory, ale snaží sa dopracovať k tomu, prečo menia tie názory, čo sa v nás reálne deje na nejakej bunkovej úrovni, ale zároveň ako môžeme my aktívne začať meniť názory druhých. Je celkom možné, že ste sa nedávno dostali do sporu s niekým, kto mal odlišný názor a pravdepodobne nezmenil názor, keď ste mu predložili to, čo vám pripadalo ako jasný dôkaz toho, že sa mýli. Ten argument ho pravdepodobne nielen nahneval, ale ešte viac utvrdil v tom, že pravdu má on a vy sa mýlite. Je to zaujímavá kniha aj z toho pohľadu, ako zlepšiť samých seba vo vnímaní tých druhých. Tento spôsob myslenia môže viesť ku konšpiračnej slučke, ktorá predstavuje logické väzenie, z ktorého je veľmi ťažké uniknúť pred konšpiračnou teóriou. Ako sa pozerať na tých druhých, aké majú názory, ako vznikajú tie ich názory, že čo za nimi hľadať. To je myslím, dosť dôležité a je to jedna z najdôležitejších častí tej knihy. Prečo majú ľudia také názory, aké majú? Všetko to, čo si myslíme a to, čo prinášame do komunikácie, pramení z našich skúseností z minulosti, ale často na to zabúdame. A toto je práve jedna z takých pripomienok toho, že je veľmi dôležité, čo si ľudia so sebou nesú. A na tom treba stavať a o to sa treba zaujímať. Možno, že to je tá cesta začať sa trošku zaujímať o druhých, nezačínať sebou, ale skôr otvárať tie dvere v nich samotných. Nedržte sa náboženskej dogmy. Keď vám predložia nový dôkaz, príjmite ho. Aj keď je v rozpore s tým, čomu možno vy alebo vaša skupina veríte, či chcete veriť. Musíte preukázať najväčšiu úctu pravde a ja to robím. Ja osobne mám asi radšej beletriu, science fiction, fantasy. Ja som teda vyrastal na týchto knižkách, preto k ním inklinujem viac. Ale v poslednej dobe mám tu možnosť načítavať veľa non-fiction kníh práve v takých témach, ako sú tieto názory, ako bola emocionálna inteligencia, ako boli financie, ako bolo Sapiens, to, čo nás ako ľudstvo motivuje ďalej. A dnešná doba je taká, že mi tie všetky informácie prídu veľmi dobré a vhodné na to, aby sme ich vedeli a rozširujú naše vnímanie ľudí, iných ľudí, dávajú nám možnosť zapracovať na našich mäkkých zručnostiach. A to, ako mnohé knihy píšu, je častokrát dôležitejšie ako tie schopnosti, ktoré sa učíme v škole alebo prácou. Skrátka tie mäkké schopnosti, ktoré musíme získavať. Takže radšej by som nahrával science fiction a fantasy, ale v nahrávaní tohto typu kníh vidím veľký význam, pretože môžu prispieť k tomu, aby sme boli lepší poslucháči a všetci tí, ktorí sa k tým knihám a audioknihám dostanú. Zakončil to slovami: majte v úcte pravdu. Charlie. Reakcia bola rýchla a brutálna.